Takže začneme tradične od štvrtého miesta tento týždeň. A na štvrtom mieste sa s veľkonočnou štýlovkou umiestnila Patricia. Som s tým v pohode, že som na štvrtom mieste. Na treťom mieste sa tento týždeň, možno prekvapivo na základe našej aj pozitívnej kritiky, umiestnila Noemi. Myslím si, že to nebolo úplne spravodlivé. A mrzí ma teda, že mi baby dali toľko málo bodov. Oznamíme najprv teda prvé miesto. No, sa pozerajte na seba, pozerajte. Takže víťazkou veľkonočnej štýlovky a 500 eur budget ako výhru na ďalšie nákupy, možno ďalšieho outfitu, alebo veľkonočnej nejakej výbavy, výslužky, pohostenia, alebo darčeku na návštevu. Čo by sa hodilo k tomuto outfitu? Ježi, ja už to naťahujem. Dobre, víťazkou tohto týždňa sa stáva... Nikola! A samozrejme, Mikula je na druhom mieste, tiež gratulujeme. Nie, ďakujem, ináč. Ďakujem. Môžem si zatlieskať? Jasné, tlieskame a gratulujeme. Gratulujem vám, gratulujem. Gratulujem. Gratulujem ti, Pipinočko. Wow, a ja som to proste vyhrala.